Prvoligovým futbalistkám sa práve skončená sezóna vydarila nad očakávania. Po obhajobe slovenského pohára premiérovo vyhrali aj ligový titul. Stalo sa tak po víťazstve 6-1 v domácom zápase proti Michalovciam. Bardejovčanky tento historický úspech oslávili hneď na štadióne, no nechybalo ani slávnostné prijatie na mestskom úrade. Futbalové dresy ženy vymenili za slávnostné šaty a v sprievode realizačného tímu prevzali poďakovanie z rúk primátora i zástupcov samosprávy. Mesto Bardejov je mestom s bohatou viac ako 776-ročnou históriou, s ktorou sa viaže množstvo výnimočných udalostí, jedinečných okamihov a zisk majstrovského titulu sa dostal na popredné miesto, čo sa úspechov týka. Ostáva veriť, že zisk týchto dvoch trofejí nie je v ženskom futbale v našom regióne posledným. Thank you.